Zdravím, vítám vás pri dnešnom čeliteste. Dnes budeme testovať Trinidad 7 Pot. Jo. Jedná sa o jednu zo starších trinidadských genetík. Skvost z ostrova Trinidad. Práva originálna genetika. Žltý 7 Pot, podľa mňa osobne najchutnejšia chinés verzia pálivosti okolo milióna, cca po milión. Tento podobný tvar, myslím, že pôjdeme donútra. Tento podobný tvar má napríklad aj Moruga Scorpion Yellow, ale to je trochu, taká trošku širšia. Prípadne Seven Pot Yellow Brain Strain. A sa v podstate jedná o geneticky príbuzné a identické papriky, avšak nádherná chinenzová aroma. Čiže pohľad na papriku znútra. Takže takto. Dobre. Pálivosť sa pohybuje zhruba okolo 0,7 až milión. Málo kedy prekročí hranicu 1 milióna. Ako to u žltých odrod samozrejme býva, nedosahujú nad miliónové pálivosti, iba výnimočne. To je veľká paprika, má to zhruba, myslím, že 15 gramov. Fúha. Ale veľmi očakávaný test tento rok. Veľmi som sa na tešil. Je to... Konečne sa mi tento rok podarilo získať tú správnu trinidadskú genetiku. Predtým som mal takú inú. Ale táto už je originálna. Takže... Ťažko to dať na jeden krát. To dáme? Dáme to? Ošak. Dajme to. Trinidad 7 Pot Yellow z kost z ostrova Trinidad. Rešpekt. Dobrú chuť. Okamžitá pálivosť. Okamžitá. Veľmi masívna šťavnatá paprika. Okamžitá pálivosť všade. Kompletná tyrania. Fúha, no. No. Myslím, že už mám krvavé oči. No, asi tak. Pálivosť.
všade v ústach. A taká rovnobrne rozložená, ale všade. Pomaly to prechádza na palivo z hore na podnebí. Ale celkem v krku je to v poriadku zatiaľ. Vpredu v ústach a na vrchu na jazyku. To fakt sila. Pálivosť je veľmi silná. Skutočne veľmi silná. Ale je to žltá pálivosť, takže... Nie je to až také agresívne. Ale to je intenzívne. Šiací stroj vpredu na jazyku. A hore na jazyku. Po odoznení tej prvotnej veľmi silnej pálivosti začína nás spať chuť. Chuť je svieža, citrusová. Ó, strašne ma strelo. Keď si jazykom prejdete po zuboch, to je... Au. A vreckovky, ano. No. Udáva sa, že jedelov sebom bod má nízky výnos v mačkých podmienkach. Ale má trošku oneskorené nahadzovanie plodov a tým pádem sa môže zdať, že má nízky výnos alebo dozrie trošku neskorej. Ale ale pri správnej trpezlivosti výnos má. Produkuje pomerne veľké plody. A pálivosť je zhruba do toho milióna. Aroma je veľmi silná, intenzívna, svieža chuť. Citrusová. Ale tá chuť. Nastupuje taká po odoznievaní palivosti ešte pocíti takú miernu paralýzu. Ale palivosť už je zhruba preč, akurát vpredu v ústach ostáva. Výborná, silná paprika, chuťovo. Odporúčam povinne vyskúšať, vypestovať. Vhodná na omáčky, korenie. A čokoľvek. Po
porovnaní s sedmou podielou Brainstrain, myslím, že pálivosť zhruba je rovnaká. Môže dosahovať zhruba miliónovú pálivosť. A jedná sa asi o radovodobne na jedno z najsilnejších žltých chines. Samostatná napríklad Morga Scorpion. Trine Morga Scorpion Yellow sa mi zdala. Pálivosť je trošku nižšie. Okolo tých 800 tisíc. Žltý Sevenfold sa mi zdá silnejší ako žltá Morga. Ale samozrejme to bez názoru a bez sledovských podmienok. Ešte mi ostali nejaké kúsky papriky medzi zubami. Také celkom nepríjemné, ale o to intenzívnejšie samozrejme dlhšie vydrží. Žltie. Pomerne stredne výnosná, super pálivá odroda, sevenfoldová, ale najchutnejší chinés, miliónový samozrejme. Najchutnejší chinés žltý by mal byť pravdepodobne datil, ten som ešte nepodarilo ochutnať, ale že vraj je veľmi dobrý. No, konečne začína nastupovať tá krásna, intenzívna, sladká, citrusová chuť. A až musíte si prežiť to peklo, až potom to začne. No. To je ono. Ako to má byť. Dobre. Ja si ešte vychutnám tú chuť. A vám doporučujem najchutnejší chinés, miliónový. To je z dnešného videa všetko. Ja som rád, že sa mi to konečne podarilo zohnať a vypestovať pravú trinidadskú genetiku. A my sa vidíme na budúce, takže čili zdar.